sleduj ma. Sleduj každý môj krok. Bojím sa, strašne sa bojím. Nájdu ma. Je po mne, keď ma nájdu. Je po mne, keď ma nájdu. Oni ma zabijú. Sú blízko. Každý môj krok sledujú. Každý môj krok. Pomôžte. Pomôžte mi. Musíme sa nejak stretnúť, ale nenápadne, lebo nájdu ma a zabijú nás všetkých, aj vás zabijú, všetkých nás zabijú. Nenápadne sa musíme stretnúť. Zajtra o 19:00 sa stretneme. V popise máte link, kde sa stretneme. Volá sa to, že Twitch. Tam sa stretneme, budeme tam, ja neviem dokoľke, ale budeme tam niečo robiť, hrať Outlast, alebo ja neviem, niečo také si zahráme, lebo nás zabijú, všetkých nás zabijú. Zajtra 19:00. Nie!